Grécko-katolícka teologická fakulta Prešovskej univerzity v Prešove je pokračovateľkou Teologickej akadémie, ktorá bola založená v roku 1880. Je najstaršou fakultou z tých, ktoré dnes patria do zväzku Prešovskej univerzity. Fakulta ponúka vzdelanie s pridanou hodnotou v štúdijných programoch všetkých 3 stupňov vysokoškolského vzdelania. Bakalárske štúdijné programy ponúkané fakultou sú multikultúrne európske štúdia, animácia voľnočasových aktivít a religionistika. Aktuálne fakulta realizuje aj nasledujúce magisterské štúdijné programy: probačná a mediačná práca, religionistika a katolícka teológia. Vo svojom portfóliu má aj 2 doktorandské štúdijné programy, a to katolícku teológiu a religionistiku. Duchovným srdcom fakulty je kaplnka blahoslaveného Pavla Petra Gojdiča. Študenti všetkých štúdijných odborov, pedagógovia i zamestnanci môžu kaplnku využiť na svoju osobnú formáciu prostredníctvom každodennej modlitby. Kultúrno-spoločenský život na fakulte sa sústreďuje aj v priestoroch kaviárne a terasy GTF Cafe. Návštevníci kaviárne si môžu oddychnúť v príjemných, inšpirujúcich priestoroch, ktoré sú otvorené počas celého akademického roka. Konajú sa tu literárne, diskusné, filmové i hudobné aktivity. V rámci zimnej plesovej sezóny organizujú študenti aj ples Grécko-katolíckej teologickej fakulty, ktorého sa zúčastňujú okrem študentov aj pedagógovia a zamestnanci fakulty. Široký diapázon aktivít završujú športové zápolenia študentov, ktoré sa striedajú v jednotlivých semestroch štúdia. Na svoje si prídu volejbalisti, futbalisti, basketbalisti i stolní tenisti. Ak uvažujete o ďalšom štúdiu, neváhajte a podajte si prihlášku na vysokoškolské štúdium s pridanou hodnotou. Viac informácií nájdete na www.unipo.sk/GTF.